Teraz vám zároveň budem pokračovať a popri tom si pozrite tie dávky, ktoré si dávam na Enzymak, na čistú suchú pleť. Potom si to pôjdem dať ešte aj krk a dekolt a chrbatiky rúk. A k tomu trhu realitnému, že vlastne všetci realitiaci, tým, že to je veľmi medzinárodný trh, nie ako u nás, že iba Slovensko, tak všetci hľadajú v rovnakom systéme, do ktorého majú zaplatený vstup. Tam sú všetky nehnuteľnosti, čiže je veľmi neslušné, keď vy poprosíte nejakého agenta, aby vám v tom vyhľadával, namanéžoval obhliadky a potom ho obídete, alebo spontánne na ulici, keď zbadáte nejakú realitku, tak si vyberiete od nich. Pretože vy ste stále na tom istom, vy máte stále tú istú cenu, stále to je z toho rovnakého systému a ešte ten váš veľmi známy agent, alebo ten, ktorý sa vás stará, má v záujme vám vybaviť lepšiu cenu.